Keby som mal charakterizovať osobnosť majstra Jančího Kvitnera, tak bez nadsácky použijem slova múdry, pracovitý, ústretový, šlachetný, v svojom povolaní vynikajúci choreograf, režisér, pedagóg, jedným slovom veľký človek. S Jančím Kvitnerom som sa bližšie zoznámil v čase, keď som robil oponenta jeho diplomovej práce na Vysokej škole múzických umení. Bola to práca, ktorá sa týkala práce s tanečným motívom a môžem povedať, že nebola to práca absolventa, ale bola to práca skôr profesora. Je len veľkou škodou, že sa ona nevyužíva pri výuke študentov Vysokej školy múzických umení odboru tanečnej tvorby. Jančí Kvitner pracoval aj v Sluku. Bol spoluautorom libreta tanečnej kompozície Mať moja a ináč bol autorom aj prekrásnych kompozícií pre spevácky zbor Syn človeka a Maruška. Jeho práca svojím spôsobom najmä po tej režijnej stránke posunula spevácky zbor Sluku hodne dopredu. S jeho menom je navždy spojené meno Sétež, v ktorom Janči takisto vytvoril niekoľko veľmi pôsobivých, zaujímavých, krásnych programov. Janči, ja ti k tvojmu jubileu prajem, aby si ešte dlhé, dlhé roky tvoril, pretože ako viem, ty sa bez aktivít umeleckých nezaobídeš a prajem ti zdravia, prajem ti veľa šťastia v živote a prajem ti, aby si v tej svojej láske k tomu, čo si v živote robil a čo ešte aj robíš, naďalej vytrval.
ti pribudli, vlna sír žinčica, budú novie krvce bajka banica. Oj, budú novie krvce bajka banica. Že som chlap dobrý, ponieka snežita mám, chleba sa dozna žiadam, peniaze mi vozovozia a grajciara nemám. Ponieka snežita mám, chleba sa dozna žiadam, peniaze mi vozovozia a grajciara nemám. Ja nič kost biskupic, ty musíš mojim byť.